Na tomto videu si ukážeme, ako používať službu Waypointy. Waypointy je taký názov, ktorý v podstate niektorým ľuďom veľa toho nehovorí, ale jedná sa v podstate o definíciu určitých území na ceste, určitých záujmových území. To môžu byť rôzne pobočky, stavby, kam sa pravidelne vaše vozidlá vracajú, alebo naopak, kam majú zakázaný prístup. Či túto službu máte aktívnu vo vašej firme na vašich vozidlách, si môžete zistiť alebo overiť teda po zavolaní na našu hotline. Tam vám pracovníci povedia alebo vám zistia a dajú vám vedieť e-mailom, či teda službu máte aktívnu, poprípade čo treba urobiť, aby ste si ju mohli aktivovať. Ak teda máme službu aktívnu, pristúpime k tomu, aby sme si definovali tieto naše územia, ktoré sú pre nás dôležité a zaujímavé. Urobíme to tak, že musíme si otvoriť mapu. Najlepšie nejakú mapu z histórie, pretože tá sa nám neobnovuje a nebude sa nám zmenšovať či zväčšovať pri refreshovaní. Čiže skúsim napríklad vybrané vozidlo, kliknem si tu na ikonu mapy, kde jazdilo vozidlo včera, načíta sa mi mapa. Nájdem si vlastne priestor, ktorý chcem definovať. Využijem teda to, kde vozidlo včera bolo. To znamená, že viem, že napríklad ma zaujíma tento priestor, lebo to bola nejaká firma XY, ku príkladu, alebo je to nejaká vaša stavba. Tu na ľavej strane si kliknem na záložku Waypointy, na znamienko plus, dám si názov Waypointu, testovací napríklad. Sú tu aj rôzne iné parametre, ktoré sú už hĺbšie nastavené, ale začneme najskôr tými jednoduchšími. Čiže názov už máme, teraz si musím definovať ten priestor, ktorý ma zaujíma. Ja som tu omylom klikol už, takže takto si to zmažem. No a teraz vlastne obkolesím ten priestor, ktorý je pre mňa zaujímavý tým, že klikám ľavým tlačítkom myši na vrcholí priestoru, ktorý je pre mňa dôležitý. Môžem si ten priestor ešte dodatočne takýmto spôsobom upravovať, meniť a podobne. Priestor je dobré stanoviť si s istou rezervou, aby ste mali istotu, že aj presnosť GPS-ka vám toto neovplyvní. Keď máme priestor definovaný, dám si uložiť waypoint a prvý krok máme hotový. Vrátim sa na stránku online. V prípade, že sme takýmto spôsobom zadefinovali waypoint, už máme nastavenú jednu vec, a to, že pri príchode do takéhoto waypointu, do takto definovaného priestoru, sa nám zadefinuje do jazdy názov tohoto priestoru. Ja si vyberem tu napríklad toto vozidlo a môžem si v histórii pozrieť nejakú definíciu priestoru. Toto je samozrejme iný priestor, ako som definoval teraz. Do jazdy sa nám to zapisuje vždy až od okamihu definície, čiže nedá sa to používať spätne na filtrovanie. Takže tu mám históriu tohto vozidla a na jednotlivých jazdách sa nám záznam vjazdy toho vozidla alebo výjazdu toho vozidla z waypointu a do waypointu sa nám objavuje tu týmto čiernym písmom. Čiže viem, že pri tejto jazde prišlo k tomu, že výjazd z waypointu, ktorý je nazvaný parkovanie, bolo o 14:19. Naopak, vjazd do tohoto waypointu bol o 14:46. Týmto spôsobom je možné potom aj filtrovať jednotlivé jazdy tu v prehľadoch. Keď si dám prehľady, otvorím si rozšírený filter, mám vybrané vozidlo a dám si za napríklad celý január do dnešného dňa
Dám si jazdu cez waypoint a máme tam parkovanie. Musíme to nájsť. Takže máme tu parkovanie, dáme si vygenerovať prehľad jazd. A máme tu všetky jazdy, ktoré sú spojené s týmto priestorom. Máme tu dokonca aj na konci nejaký súhrn najazdených kilometrov súvisiacich s týmto priestorom. Toto je základné využitie služby waypointov. Táto služba má však ešte rozšírené použitie a to je možnosť vyvolania nejakej akcie v prípade, že vozidlo príde do daného priestoru alebo odíde, môže nastať nejaká akcia, a to buď zaslanie mailu alebo zvonenie na telefónu, čiže sa to dá využiť napríklad ako alarm alebo nejaká informácia pre vás, že niekam vozidlo prišlo mailom dodatočne, alebo dokonca aj môže byť táto informácia uvedená klientovi, že práve do ich firmy dorazilo vaše vozidlo. Nastavenie sa robí takým spôsobom, že klikneme na záložku waypointy, máme tu pravidlá a môžeme si vytvoriť nové pravidlo a môžeme si vytvoriť pravidlo napríklad alarm a budeme strážiť vozidlo, aby nám ho neukradli. To znamená, vyplníme si najskôr ten názov toho pravidla. Tu nám v podstate nemusíme vyplňovať nič, ešte môžeme vyplniť to, kedy to pravidlo má byť platné. Môže byť celý deň, môže byť platné len v noci, takže napríklad pre stráženie vozidla mi stačí len noc. A do tohoto rámika je možné si napísať nejakú správu, ktorá by nám mohla pri splnení tohto pravidla prísť do e-mailu. Keďže alarm mi stačí na to, aby mi zvonil na telefón, tak do tohoto rámika nemusím písať nič, odošlem to. Avšak toto mi ešte nestačí, ja tomuto pravidlu musím udeliť nejaké parametre. Čiže v prvom rade musím zadefinovať, ktoré waypointy chcem strážiť, ktorých waypointov sa to má týkať. Čiže ja budem strážiť len parkovanie. Kľudne by som si mohol dať aj ďalšie waypointy, parkovanie 1, 2, firmu alebo niečo, čo by som tam iné mal, keby som zadal takýmto spôsobom, tak mi toto pravidlo bude strážiť všetky priestory a bude sledovať výjazd, keď si ho zadefinujem, zo všetkých týchto priestorov, nezávisle od toho, z ktorého vlastne to vozidlo vychádza. Dám si zatvoriť, mám nastavené stráženie 3 waypointov, musím nastaviť ešte, ktoré vozidlá chcem strážiť. Takže v tomto prípade je to Volkswagen Passat, môžem zase definovať aj viacej vozidel, všetky, 1, 2, 3, koľko potrebujem. Koľko je pre nás účelné spájať s týmito waypointami. Teraz ešte musím tomuto pravidlu dať podmienku, že čo vlastne strážim. Je možné strážiť v tomto waypointe napríklad rýchlosť, ale na parkovisku je to asi nezmysel. Rýchlosť sa dá definovať tým spôsobom, že si zadefinujete celé mesto, napríklad Bratislava, a budete strážiť, či v tomto waypointe neprekročil rýchlosť povedzme 90 km. Ja si tu však nájdem podmienku auto opustilo waypoint. Doporučujem pre začiatok nastavovať pravidlá pre vstup a opustenie waypointu. Tieto sú najštandardnejšie, sledujeme vždy vozidlo, či prišlo do priestoru, kam potrebujeme vedieť, či prišlo alebo či odišlo. Dáme odoslať, zatvoríme a ešte musíme nastaviť to, čo sa má v prípade, ak sa splnia tieto podmienky, čo sa má vlastne uskutočniť. Poslať SMS
s tým sa asi vy nestretnete, pretože SMS-ky sú spoplatnené a túto službu neposkytujeme. Takže máte možnosť nechať si poslať e-mail, alebo pri tom alarme je štandardné dať si zazvoniť na telefón. Takže dáme plus. Pridať akciu. Môžem si tam dať aj druhý telefón, tretí, poprípade aj ten e-mail, aby sme vedeli, čo sa vlastne deje. Týmto spôsobom je nastavené pravidlo, že keď sa mi vozidlo, ktoré tu mám definované, vydá alebo auto opustilo waypoint, opustí mi ktorýkoľvek z týchto definovaných waypointov, bude mi to zvoniť na tento telefón. Dôležité ešte poznamenať to, že do telefónu si treba zadefinovať telefónne číslo, ktoré vám bude zvoniť, a to nájdeme tu v nastaveniach vozidla a nájdeme si Passat. Pokiaľ sme tu na nič nemenili, tak telefónne číslo, ktoré vám bude zvoniť ako alarm, je plus 420 270 002 900. Je možné ale vybrať si z 99 koncoviek tohto čísla. Vy potom môžete v telefóne si prideliť každú koncovku jednomu vozidlu zo 100 a týmto spôsobom budete aj rozlišovať to, či z waypointu XY odišlo jedno vozidlo, druhé alebo tretie. Takže do telefónu nastaviť toto číslo ako alarm komandér a v prípade, že vám to bude zvoniť, tak nastalo splnenie podmienky, ktoré ste si nastavili. V prípade, že týmto spôsobom riešite alarm a zvoní vám toto v noci, netreba podliehať panike, treba vytočiť číslo našej hotline linky, nájdete tam ľudí vždy bdelých 24 hodín denne, oznámite im, z akej firmy ste, s akým vozidlom máte problém, oni vám oznámia, či vozidlo je v pohybe alebo či stojí, spolu vyhodnotíte situáciu. Ak sa príde na to, že vozidlo je pravdepodobne ukradnuté, aktivitu preberá náš dispečing, oznamuje to polícii, dáva im prístup a polohy a vyhľadáva sa vozidlo aktívne ďalej. Služba Waypointy je veľmi variabilná, v každej firme je možné využiť ju iným spôsobom, je treba si to vyskúšať, je možné si to nastaviť rôzne, tak ako v daných firmách je to vyžadované. Ak budete s niečím potrebovať pomôcť, je tu vždy k dispozícii naša hotline linka, poprípade váš obchodník. Doporučujeme absolvovať aj školenie, kde sa tiež detailnejšie môžete zoznámiť s touto funkciou.